Bogini. Borci. Paris Sport. Rože su na prvom kolu. Rámci BHZ určite nie je náhoda, sú to páni, ktorí nám prevládajú. Fantastické útoky, tešíme sa na nich. Ausso aj na trati, Budo Lina na svoj prvý pokus, Paris Sport. Škoda toho zo streku na pravej strane, na ľavo, nádherný 14-bodový čas, 14-17, 60, v ročníku 2015 to je. Bolo 7. miesto celkovo, uvidíme, či sa im podali udržať na prvej priekte. No žiaľ, tá 13-ka sa nám nepodarila. Veľký potles, myslím, že na tej pravej strane to bude aj najlepší prúder dnešnej súťaže, samozrejme.